Dobrý deň prajem, moje meno je Peter Fusek zo spoločnosti Market Locator, ktorá prevádzkuje rovnomerný produkt Market Locator SK. Táto služba zahŕňa v svojej populačnú analytiku a mobilný marketing nad dátami troch najväčších slovenských mobilných operátorov. Dáta sú anonymizované a agregované, avšak tieto dáta umožňujú bezpečnou formou pozrieť sa na správanie sa viac ako 2,7 milióna držiteľov SIM kariet Slovákov na mape, napríklad v okolí vašej predajne, napríklad v okolí vašej pobočky. Téma dnešného dňa je, že či máte nešikovných predajcov, alebo je to dané len nesprávnym výberom lokality. To znamená, že by sme sa pozreli na to, ako sa zorientovať v okolí vašej existujúcej predajne, pochopiť jej obchodný potenciál, spádovú oblasť, prípadne optimalizovať otváracie hodiny a v neposlednom rade správne nastaviť aj obchodný plán. Ak ešte lokalitu nemáme, tak si ukážeme cvičenia, ktorými sa dá vhodná lokalita alebo vhodné miesto, kde si otvoriť svoju pobočku alebo smerovať svoj marketing, ako takéto miesto vlastne na mape nájsť, ako si porovnať dve rôzne lokality, ako si správne miesto vybrať. Typicky našim používateľom takýchto use caseoch sú siete fyzických predajní, či je to od automobiliek, bank až po potraviny, plus samozrejme nesmie zabudnúť na nekomerčný sektor, ako sú mestá, obce, štátna správa. Takže pohodlne sa usaďte, behom najbližších 30 minút si to prejdeme. V prvej časti si ukážeme tie jednotlivé use casey, v ďalšej časti bude priestor na vaše prípadné otázky. Ak by niekto musel skôr odísť, tak celý záznam z tohto dnešného webináru bude uložený na YouTube kanále spoločnosti Market Locator. Dovolím si dať do pozornosti, lebo sú tam aj videá z predošlých webinárov, takže neváhajte sa pozrieť aj na ďalšie použitia Market Locatoru, ako ich firmy ako vy používajú. A možno môžete začať rovnako aj u vás. Takže možno prvý use case je, pozeráme sa aktuálne na mapu Bratislavy. Nástroj samotný beží na adrese app.marketlocator.sk. Je to webová služba, čiže netreba nič nahlasovať, dokonca dá sa tam bezodplatne zaregistrovať, 30 dní si nejaké základné funkčnosti vyskúšať. Potom sa rozhodnete, či vidíte význam a aký na využitie práve u vás, dokúpite si všetko potrebné. Ja zjednoduším to naše dnešné cvičenie. Pozeráme sa na Bratislavu, čiže keď si pozrieme mapu, tak je to naše hlavné mesto. A chcel som možno predtým, ako sa vrhneme na nejakú konkrétnu lokalitu, na nejakú konkrétnu prevádzku, pochopiť, kto vlastne v Bratislave žije, aké sú profily priemerného človeka, ktorý sa v Bratislave nachádza. Keď hovorím o Bratislave, tak nemám tým na mysli nevyhnutne celú Bratislavu, môžem sa pozrieť, aj sa teda pozrieme do nej hlbšie, čiže vieme si pozrieť jednotlivé či mestské časti, alebo dokonca v takomto meste ako Bratislava aj jednotlivé ulice a nájsť si početnosti ľudí, štruktúru tých ľudí, to znamená či vekovú, či toho, ako cestujú a pochopiť proste, či tí správni ľudia sa nachádzajú okolo mňa. Ja si vyberiem mapu, aby sme dobre videli analytické nástroje, ktoré Market Locator ponúka. Najjednoduchší z nich je vyklikaním si vo filtroch pozrieť na mape, kde sa moja cieľová skupina vyskytuje. Takže keby sme pracovali s základnou sociodemou vrstvou, ktorá pochádza z dát registrácií u operátorov, či sú to zväčša trvalé pobyty, prípadne sú to korešpondenčné a iné adresy, ktoré operátori majú k dispozícii, tak sa pozeráme na územie Slovenska a len pre istotu zistíme, za akou veľkou vzorkou momentálne pracujeme. To číslo, ktoré tu naľavo uvidíme, hovorí o počte celkovo osloviteľných ľudí. Ja tu mám zapnuté asi viaceré filtre, takže zapneme všetkých, aby sme sa pozerali naozaj na celé Slovensko. Pozeráme sa na ich oficiálnu adresu. Tým, že to číslo ešte späť sa k nemu vrátim, hovorí o tom, koľko z tých ľudí, na ktorých sa pozeráme, vieme reálne aj osloviť. Lebo ten Market Locator nie je len analytický nástroj, ale vám umožní tých ľudí, čo v databáze nemáte, na nich odoslať e-mail, SMS-ku, dostať sa im do mobilu vďaka operátorom a zaujímavú ponuku im teda odkomunikovať, aj keď ich u seba v CRM systéme nejakom, alebo lojalitnom systéme ešte dnes nemáte.
Takže pozreli sme sa na 2,7 milióna ľudí približne. Poďme do tej Bratislavy naspäť. Keď sa pozrieme, že vlastne ako tí ľudia sú registrovaní, je vidno, že to kopíruje vlastne obývané zóny Bratislavy. Keby som si chcel pozrieť nejakú špecifickú skupinu, napríklad ľudí pod 19 rokov, alebo ľudia na 19 rokov, tým aktuálne, dajme tomu, nezaujímajú, tak sa pozrieme, kde takýchto ľudí možno nájsť podľa naozaj iba oficiálnej adresy, čiže trvalého pobytu z občianskeho preukazu. S tým, že vidíte, že sa nám tu objavili guličky, takže tie guličky reprezentujú, čím tmavšia farba, to je taký teplomer, tým ich je tam priemerne na 100 m2 v tej lokalite viac. Čiže vidíme, že tá najtmavšia farba má 467 ľudí na 100 m2, napríklad lokalita okolo Mlynských Nív. A viem vlastne zoomom sa pozrieť bližšie a bližšie. Treba si dať pozor, že na rôznych úrovniach zoomu tá hodnota, alebo tá istá farba má rôznu hodnotu, čiže treba si vždy, keď zmeníme zoom, ktorý môže meniť myšou, ako som menil ja, alebo týmito tlačidlami, keď si pozriem, že teraz je zoom level 17, tak aby som pochopil, že čo znamená tá červená farba na tomto zoom leveli. Ale teda, keďže sa ideme pozerať, že kde umiestniť našu predajňu, tak môžeme sa pozrieť na to, že kde žijú mladí ľudia v Bratislave podľa trvalého pobytu, dajme tomu. Ak by nás zaujímali, kde sa tu ľudia naozaj v Bratislave nachádzajú, a tentokrát už nie podľa trvalého pobytu, ale podľa polohy mobilného telefónu, čiže Market Locator robí s anonymizovanými a zagregovanými dátami, reziduálnymi dátami transakcií z mobilov, čo znamená to, že každý z nás je k nejakej stanici mobilného operátora pripojený a bez toho, aby mal zapnutú aplikáciu alebo GPS, tak vďaka práve tej polohe v sieti možno s istou presnosťou povedať, kde sa aktuálne ten človek nachádza. Samozrejme, my sa nevedujeme jednotlivcov, ani to nie je možné, kvôli ochrane súkromia a podobne. Skúmame ľudí, napríklad ako sa teraz pozeráme na tých ľudí, čo sme si povedali, že hľadáme mladých ľudí, nie starších ako 19 rokov. Takže vieme sa pozrieť v Bratislave, kde sa títo ľudia nachádzajú. Keď sa pozrieme bližšie, pozrieme sa teraz aktuálne na tzv. My to máme pracovnú lokalitu, čiže kde tí ľudia trávia väčšinu dňa počas pracovného dňa v Bratislave. Vieme si rovnako pozrieť potom spiacu lokalitu, to sa trošku zasa zmení, že tí mladí ľudia sa vidíte roztiahli po Bratislave, takže závisí, ak stávam podnik pre týchto ľudí na voľný čas večer po práci, tak vidíte, že sú iné miesta, ako keď stávam kaviareň dennú, kde chcem, aby sa zastavili na kávu so sebou a zobrali si ju. Samozrejme tých kritérií, ktorých môžem zúžiť, tú celú skupinu je veľa, čiže podľa toho, koho vy hľadáte, si viete prekryť aj viacero, my to máme dátových vrstiev alebo filtračných kritérií a pozerať sa, keď hľadáte to správne miesto, kde teda umiestniť predajňu, aby ste tam mali dobré predaje. Od najnovšej verzie Market Locatora od tohto mesiaca sme do aplikácie zapracovali populačnú analytiku, ktorá umožňuje to, že nemusím tých ľudí pracne hľadať a pozerať sa, kde sú, ale vyberiem si napríklad lokalitu, ktorá prichádza do úvahy, napríklad Staré mesto Bratislavy, a dám si podľa vrstiev, ktoré používam, podľa filtračných kritérií, ktoré používam, urobiť tzv. Profilaktiku alebo profil tej oblasti, na ktorú sa pozerám, cez tie kritériá, ktoré ma zaujímajú. Vďaka dátovej analytike si vygenerujem report, ktorý sa mi objaví v schránke správ. Niektoré reporty sú náročnejšie, takže vlastne sa generujú na pozadí, čiže vy sa viete potom do tej schránky správ popozerať a vyťahnuť si ich. Ja už som si nejaké pripravil, tak môžeme nimi postupne asi prebehnúť. Tá rozšírená sociodemo vrstva alebo filtračné kritériá z tej rozšírenej sociodemo vrstvy sú tie, ktoré sme sa pozerali. To znamená, že naozaj typická poloha mobilných telefónov danej cieľovej skupiny pod 19 rokov cez deň, v noci, cez víkend, ako sme pozerali. A teraz sa pozrieme na Bratislavu a vieme si pekne pozrieť ďalšie parametre, ktoré tá vrstva ponúka, a povedať niečo o distribúcii napríklad veku ako celku. Alebo pozrieť sa o distribúcii využívania dát tejto cieľovej skupiny. Napríklad tie dáta, typ mobilného telefónu nám napovie, ako čo sa týka novej generácie telefónov, smartfónov, sú vybavení títo ľudia, čiže či tam žijú ľudia, ktorí sú skôr klasický operačný systém, ktoré boli pred nástupom Androidom alebo iPhoneov, čiže
staršie telefóny, dá sa predstaviť pod tým tie staršie Nokia, alebo naopak Android, iPhone, moderné smartfóny a je vidno, že či tí ľudia využívajú mobilné dáta, či ako veľmi sú nielen internetovo zdatní, ale či sa im dá pomerne ľahko niečo poslať do mobilu, či si to vedia pozrieť, či sú online aj vtedy, keď sú mimo svojho domova alebo mimo dosahu Wi-Fi. Vieme si pozrieť niečo ich veku, vieme si pozrieť napríklad tu prekvapivý rozdiel medzi mužmi a ženami, čo sa týka rozloženia. Potom vieme si pozrieť, keď už sa pozrieme na mapu, aký je výskyt tých ľudí po jednotlivých okresoch. V prípade, že máme zazumovaný napríklad kraj, dá sa veľmi pekne povedať o jednotlivých okresoch. Tu vidíme nejakú akúsi kúpyschopnosť, to znamená, keď sa pozrieme, tak z tých dát, na ktoré sme sa pozerali, existuje vlastne zhruba 20% ľudí zaradených do nízkej kategórie indexu bohatstva, potom 14 do strednej a 7 do vysokej. Samozrejme, keď si pozrieme inú lokalitu na mape, tu bola práve tá Bratislava, ako keby tá časť za Dunajom smerom k Starému mestu, severná časť Bratislavy. Ak by sme si pozreli toto isté, môžeme si pozrieť napríklad do južnej časti Bratislavy a potom sa rozhodnúť, že ak hľadáme mladých ľudí, ktorých my vieme, že naša cieľová skupina využíva dáta veľmi bohate, to znamená, že sú 100 MB až 1 GB, že sú to tí, ktorí držia príklad iPhony alebo Androidy, tak sa vieme veľmi jednoducho porovnať dve rôzne lokality a pozrieť si na ich distribúcie, či veku, či dát, hardwareu, prípadne iných kritérií, ktoré si za chvíľočku ukážeme. A tak sa správne rozhodnúť, či tá cieľová skupina je prítomná skôr v lokalite A, či je sever Bratislavy, alebo naopak je to Petržalka, juh Bratislavy. Samozrejme je možné pracovať tak ako s väčšími územiami, okres, kraj, ale rovnako aj menšími, čiže úroveň jednej ulice. Než pôjdem ďalej, vidím, že sa tu viacerí z vás pripojili, takže ak budete mať nejaké otázky, kľudne ma zastavte. Buď využite mikrofón alebo reproduktor. Viem, že veľa z vás len počúva, tak nie je problém využiť aj chat. Takže ak budú otázky, tak nech aj napíšte, sa ich budem snažiť prečítať a okamžite aj zodpovedať. Ak nie, ja pôjdem podľa tých, čo sme už dostali dopredu, alebo s ktorými sa najčastejšie teda stretávame. Dobre. V skratke k tomuto reportu. Ja som si predgeneroval pre rovnaké územie aj ďalšie reporty. Napríklad som si prekryl dve vrstvy, na ktoré sme sa už pozerali, alebo dva údaje. Jedna bola taká, že ma zaujímala Bratislava s okolím, ako je rozvrstvená populácia, čo sa týka veku. Pozeral som si len ženy, čiže toto bola analýza, ktorá, preto tu vidíme 100% žien. Zaujímalo ma hlavne to, že keď sa pozrieme na ženy, teraz bez ohľadu na vek, aké bolo využívanie jednotlivých typov SMS služieb, čiže či ženy častejšie stávkujú alebo posielajú peniažky na charitu, alebo platia SMS-kou verejnú dopravu MHD lístky či parkovanie. Čiže okrem tých bežných vecí ako vzdelanie a vek je si možné pozerať distribúcie aj ďalších zaujímavých parametrov, ako je napríklad teda využívanie služieb, ako je vek, vzdelanie. A viem si to pozrieť na ľubovoľnom mieste na mape. Takýto report potom viem jednoducho stiahnuť alebo vytlačiť. Možno zaujímavý report, čo som chystal, alebo vie si ho viete rovnako z mapy prichystať, sú cestovné návyky. Hneď sa nám otvorí. To znamená opäť tá dnešná Bratislava diskutovaná. A pozreli sme sa na to, to je zaujímavé tiež, že keď chcem hovoriť, napríklad som cestovná kancelária, a zaujíma ma, koľko ľudí vlastne v Bratislave je takých, ktoré navštívia napríklad len jednu krajinu do roka, inú ako domácu, tak ich je vlastne 55%, keď dve krajiny, napríklad to môže byť Rakúsko, Maďarsko a podobne, takých je 20%, 3% a viac krajín je zhruba 10% ľudí. Keď sa pozeráme, existujú aj takí, ktorí navštívia zhruba viac ako teda 10, 11 a viac krajín. 3% ľudí navštívili za posledný rok 6 a viac krajín. Kde tí ľudia žijú, aké to rozvrstenie tých ľudí. A potom nás zaujímalo nielen to, že koľko tých krajín navštívili, ale ktoré to boli, takže vlastne tu je vidno tie krajiny.
vidíme, že tu výrazne je to Rakúsko, je to tým, že je to asi najbližšia krajina, je to tým, že občas sa tu ľudia v pohraničných oblastiach možno pripnú do roamingu už do Rakúska. A tu je vlastne vidno aj počet dní, ktoré trávia práve za to obdobie v zahraničí. Čiže 3% ľudí strávili viac ako 61 dní, viac ako 2 mesiace v zahraničí. Posledný typ reportu je využívanie mobilu. Čiže opäť pozerali sme tu Bratislavu. Tentokrát sme sa pozerali dole na juh Bratislavy, čiže 5 obvod, kúsok jednotky, ešte kúsok trojky, tesne za mostom. A skúmali sme to, ako ľudia aj v dnešnej dobe, keď sú Wi-Fi či v práci, mnohé z nich sú teda aj free, využívajú mobilné dáta. Tu je vlastne vidno, že existuje, že tu v Bratislave pomerne heavy, pomerne veľký trafik, čo sa týka mobilných dát. A naozaj okrem toho, že tu teda pomer Android iPhoneov na tejto vzorke je tu výrazne odlišný oproti populácii, tak je tu vlastne vidno, že tu je veľmi veľa práve telefónov klasických bez operačného systému, čiže ľudia, ktorí ešte na smartfón neprešli. Možno teda, to boli nejaké na ukážku. Ak máte nejaký konkrétny report, na ktorý by ste sa chceli pozrieť, tak ja teraz kontrolujem náš chat. Zatiaľ tu nie je nejaký report, tak ja sa ešte pozriem za vás na mapu. Ukážeme si jeden príklad rýchleho reportu. Čiže len zopakujem na tie reporty, čo sme sa pozerali. Keď sa človek hrá a hľadá tú svoju cieľovú skupinu na mape, príklad hľadali by sme v Bratislave v nejakom konkrétnom bode rozvrstvenie bonity ľudí. Ja vyberiem na schvál všetky a ich finančnú zodpovednosť. Bonita je niečo ako bohatstvo, množstvo voľných prostriedkov alebo skôr od ich spotreba u operátorov. Potom finančná zodpovednosť, či sa platí na čas a spôsob, ako sa platí. Keď si zapneme túto vrstvu nad Bratislavou, tak ja si môžem vybrať a vyberem si oblasť Starého Mesta, pretože ho chcem porovnať napríklad s Petržalkou. Ten štvorec môže byť ľubovoľný, môžem si ho urobiť bližšie ďalej a viem si nechať vygenerovať report práve s tými parametrami o tej finančnej vrstvy, ako som spomínal. Je vidno, že report sa začal generovať, o chvíľočku si ho pôjdeme spolu pozrieť. Aby sme vedeli, o koľkých ľuďoch sa bavíme, tak ešte raz zdôrazním, máme tu takú paletu, ktorá hovorí, že v tom najčervenejšom bode je to 5691 ľudí na 100 m². Dokopy v tej lokalite je osloviteľných aktuálne 33 000 osôb. Pozrieme sa do schránky správ. Vidíme, že už sa nám dogeneroval nový report, takže si ho necháme zobraziť. Hovorili sme o tom, mali sme vybrané práve to Staré Mesto a pozerali sme sa o tom, ako je tam rozvrstvená prítomnosť jednotlivých bank, to znamená, ktoré banky títo zákazníci, na ktorých sme sa pozerali, využívajú. Zase sme kúsok aj Bratislavy dvojky a vidíme, že keď sa pozeráme na spôsob úhrady faktúry operátorom, tak tu vlastne sú to moderní ľudia, majú nastavené inkaso, hotovosť je minimálna, keď tak už potom ľudia chodia formou šeku platiť svoju faktúrku na poštu. Potom tu vidíme rozvrstvenie vlastne bohatstvom. Ja tu mám zapnutých, nevypli sme aj podnikateľov, takže tí tvorili pomerne významnú časť tých ľudí, na ktorých sme sa pozerali. Čo sa týka príjmu, rozvrstvenie 3,7% malo nízky, stredný mal 1,7 a vysoký 1,1%. Najvyššiu kategóriu malo 3,7 ľudí. To bol index z finančnej zodpovednosti, to znamená, ako ľudia platia svoje záväzky. Teraz tie isté kategórie, ale iný ukazovateľ bohatstva, čiže zase rozvrstvenie bohatších versus menej bonitných zákazníkov. A keď si takýto report pozerám za Bratislavu 1, tak obdobne by som sa pozrel za iné miesto a porovnali navzájom. Dobre, to je taká prvá časť cvičení, čo sa týka zisťovania potenciálu obchodnej kapacity jednotlivých regiónov, hlavne aby som ich vedel porovnať. Ak som ukazoval, že si vieme pozrieť aj počet ľudí z tej celovej skupiny, ktorí sú tam a dajú sa osloviť, čiže keď sa pozriem na ten ukazovateľ počtu osloviteľných ľudí medzi dvoma miestami, tak si viem vydedukovať aj množstvo tých ľudí, ktorí sa tam nachádzajú. Čo sa týka analytiky,
Toto bola vec, že hľadám to miesto, kde chcem umiestniť tú svoju pobočku a teraz ju mám a zistím, že prečo sa mi až tak nedarí. Tie cvičenia, čo sme si teraz ukázali, by sme zrealizovali práve v okolí mojej pobočky a je viacero spôsobov, ako zistiť, čo je vlastne spádová oblasť tej pobočky, aby ste správne natiahli to okienko, to, čo teraz ukazujem, tú svoju oblasť. Je viacero metód, ako to zistiť, tak bežne používaná je registrácia PSČ pri úhrade na pokladni, kde sa zákazníka predavač spýta na PSČ a podľa toho je možné priradiť konkrétny účet, konkrétny bloček do konkrétnej lokality. Prípadne využijem nejaké lokálne či zľavové kupóny, podľa ktorého sa dá merať, že ak nejaký druh kupónu rozhážem v Petržalke a nerozhážem v Rači a tam rozhážem iný, tak podľa používania tých kupónov si viem zistiť, odkiaľ mi viac ľudí prišlo, ak majú rovnakú propozíciu. My v Market Locatore nepracujeme s nejakými dátami z takýchto prieskumov, skôr sa orientujeme s pohybou telefónov. Takže máme viacero metód. Zatiaľ ich máme vo štádii máme ich štádiou v takom, že si ich čoskoro budete vedieť aj na produkcii. Momentálne ich používame v našom experimentálnom prostredí. Skrátke, ak by ste o ne mali záujem, vieme vám ich vyhotoviť a čoskoro budú k dispozícii ručne a čoskoro budú k dispozícii pre všetkých priamo v aplikácii. Tak poďme sa na ne postupne pozrieť. Čiže na to, aby som si zvolil tú svoju spádovku, tak buď som využil tie dáta, ktoré mám z predajní, nákupov, prípade z lojalitných kartičiek, alebo sa pozriem na Market Locator. Market Locator momentálne disponuje funkčnosťami dvomi takými, ktoré môžu byť užitočné v tomto prípade. Najprv sa pozrieme Aupark, také bežné nákupné centrum Bratislavy. Pichol som si na mapu do bodu, ktorý ma zaujíma, čiže Aupark, to je tá červená gulička. A systém mi vyhľadal 6 najčastejších okresov, kde začínajú alebo končia moji kupujúci svoju cestu. Čiže viem povedať, že je to týchto 6 okresov, Dubravka, Karlovka, a tak ďalej až po okolie Senca. Samozrejme, keď pichnem prst na iné miesto na mape, tak sú to zase iné body. Čo je podstatné, že vidím podľa hrúbky čiary aj podľa veľkosti toho modrého krúžku v cieľovom bode silu toho daného regiónu, silu alebo množstvo ľudí, ktoré odtiaľ prichádza do mojej predajne. Teraz v Auparku sa pozeráme, čiže tu sa dá ľahko povedať, že asi najväčšia je naozaj Petržalka, potom je to Staré Mesto, 2. Takýto pohľad si viem potom porovnať, že si pichnem na iné miesto a pozriem, že či sú to tí istí ľudia a viem potom posúdiť, že či tie predajne majú zhruba rovnakú spádovú oblasť alebo aká to je. Tu som si všimol, že keby som sa teda orientoval o tom, že chcem zhruba zistiť spádovú oblasť Auparku, tak by som ten štvorec kreslil okolo tých miest, odkiaľ mi prichádza drvivá väčšina zákazníkov. Toto je pohľad, ktorý je vlastne z historických dát. Teraz úplná novinka je, ktorú používame pri meraní davu alebo meraní vlastne skutočného pohybu ľudí. Je real-timeová štatistika, ktorá zatiaľ je naozaj len na vyžiadanie, pretože vlastne je samotný nápočet zatiaľ pomerne zložitý, zaťažujúci na všetky systémy. Takže ale ako ukážka toho, čo sa dá robiť, napríklad keď organizujete event alebo chcete pochopiť správanie sa ľudí v jednotlivých časových úsekov na konkrétnej vašej predajni, tak na to slúžia real-timeové štatistiky. Teraz sme v okolí spomínaného Auparku, trošku bližšie k nemu, tu je Dunaj a na obrazovke vidíme vlastne počet kvázi SIM kariet, ktoré sú aktívne v danej lokalite. Ak nám to miestečko zabliká na červeno, tak sa nejaká odpojila, ak naopak na zeleno, tak nejaká pribudla. Ja to možno trošku ďalej, aby sme to viac videli. Čiže sa pozeráme na dáta, ktoré sú veľmi podobné skutočnosti, veľmi podobné aktuálnemu momentu. Vidno, že sa odhlásili dvaja ľudia. Dole je graf, ktorý hovorí o vývoji v čase, čiže vidím, že v porovnaní so minulým obdobím je to veľmi podobné, to je vlastne nejaký nárast a pokles. Viem sa vrácať späť v čase, potom vlastne viem si pozrieť tie momenty, kedy začali tí zákazníci prichádzať a naopak potom aj odchádzať, či sa viem vrátiť v čase.
prípadne viem sledovať aktuálny priebeh, tak ako to robím teraz, s rôznou úrovňou detailu. Samozrejme, čo sa týka tej úrovni detailu, aj frekvencie, s ktorou sa tie dáta aktualizujú, vždy je to špecifické pre konkrétne miesto. Čiže to bola spadová oblasť. Follow 6 najčastejších miest, toto je niečo ako real-timeový monitoring môjho obchodu, mojej lokality. Potom vieme ešte sa na to pozrieť sofistikovanejšie, napríklad pre výstaviska, napríklad pre športové haly, kultúrne stánky vieme urobiť v market lokátore špecifickú analýzu, ktorá môže vyzerať napríklad takto, že je to mapa, kde opäť v Bratislave je ten bod, ktorý ma zaujíma a pozerám sa, ako ľudia z Bratislavy odchádzajú na veľkonočné sviatky do jednotlivých regiónov Slovenska. Čím červenší, tým ich odišlo do daného okresu viac, je to porezané na okresy, čiže sa pozrieme, že z Bratislavy na Veľkú noc, napríklad do Nitry odcestovalo 7091 SIM kariet, 7091 ľudí. Ak to zúžim na svoju cieľovku, tak viem pochopiť nielen ten stav, že koľko ľudí tam mám teraz aktuálne, prípadne skade sa mi tam dostávajú, ale viem pochopiť, kam odchádzajú, čiže ako keby pohľad dynamický v čase, ako sa menila tá ich samotná poloha. Čiže to je ako keby úplne tá ako keby zatiaľ najsofistikovanejšia časť tej analytiky v market lokátore. Tie podmienky, alebo tá skladba cieľovej skupiny môže byť pomerne komplikovaná, viem si na to spojiť radu parametrov, my to voláme, že v kampaňovom editore. Máme na to samostatný webinár, takže ten dávam do pozornosti na našom YouTube nahraný, to volá multikriteriálne kampane, čiže tam si viete pozrieť, ako sa popasovať aj so zložitejšou cieľovou skupinou. Čo sa týka tej analytiky, tak toto je to, čo máte vy k dispozícii na klik v aplikácii priamo po registrácii. Samozrejme, niektoré z tých vecí sú spoplatnené, sú tam transparentne v obchode popísané. Vždy závisí od toho, a na akej veľkej ploche a na ako dlho tie dáta potrebujete, od toho sa odvíja cena. V krátke od 25 € na mesiac za okres sú tie základné analýzy v dispozícii, čiže dá sa povedať, že naozaj už to nie je výsada tých veľkých firiem alebo najväčších korporácií ako banky, poisťovne, ale aj tých bežných stredných firiem, ktoré pôsobia napríklad len regionálne v nejakom okrese alebo kraji. Ak by ste k tomu mali potom ešte viac otázok, nie je problém buď využiť samotnú nápovedu v nástroji, to znamená, keď si dáme otáznik, tak tu vidím, systém naviguje, čo mám robiť. Prípadne je tu pomoc Helpdesk, kde je nejaká naša Wikipedia s najčastejšími problémami a ich riešeniami, alebo je tu vlastne onlineový chat, kde kedykoľvek viete sa s niektorým z našich agentov spojiť a radi vám pomôžu, odnavigujú vás priamo na mape. Teraz aktuálne sme začali riešiť pomerne hodne dopravnú situáciu, bývania a podobne, čiže potom chcem dať do pozornosti pre viac detailov nielen naše videotutoriály na YouTube, ale hlavne náš blog, kde vo forme krátkych nejakých článkov, vizualizácií je vidieť tie témy, ktorým sa venujeme. Skôr je to na inšpiráciu, aby ste si vedeli predstaviť, čo sa pre váš biznis naozaj s tými dátami urobiť dá, lebo chcem len počiarknúť, že teda to, čo si tu aj ukazujeme, sú zväčša veci, ktoré sú priamo v nástroji zabudované, ale čoraz viac je záujem a čoraz viac sa venujeme práve takým aj custom analýzam, ktoré nad dátami, na ktoré sa pozeráme, sa vieme aj nad rámec toho, čo sa dá vyklikať v aplikácii, pozrieť detálnejšie inak, práve tak, ako vy potrebujete. Čiže tu sa pozrieme na YouTube kanál marketlokator.sk, je tu sada videotutoriálov, kde už sa hovorí o tom, ako sa aplikácia používa, a potom je tam sada 5 webinárov na rôzne témy, či je to HR, či sú to mesta, obce a podobne. Ale chcel som vám ukázať samotný blog, kde sú teda články inšpiratívne, kde sú úlohy a ich riešenia, prípadne sú tam reálne aj čísla alebo nejaké odvetvové analýzy, či ak podnikáte pneuservis, tak sa tam určite viete nájsť. Dobre, ak sú nejaké otázočky, tak sem s nimi. Jedna bola, tu som viac menej zodpovedal, ohľade tej ceny, že samozrejme niektoré veci sú zdarma, napríklad teraz sme publikovali analýzu pre mesačník stratégie nákupných centier, alebo teraz sme robili pre mesto Bratislavu počet ľudí, ktorí tu naozaj býva versus oficiálne štatistiky, takže mnoho tých vecí je k dispozícii naozaj bezodplatne.
väčšinou sú generické, už tie špecifické veci robené na mieru, kde už potrebujeme dáta čisto pre vás, alebo potrebujeme prácu tomu venovať, tak samozrejme tá cena je daná v tom samotnom nástroji, ak je to všeobecná vec po 25 €, ak nie, tak vieme urobiť custom analýzu iba pre vás. No, pomaly sa nám chýli čas ku koncu, tá polhodinka je za nami. Iba pripomeniem, že tento webinár bude uložený na YouTube, takže kedykoľvek sa k nemu viete vrátiť. Prípadne, ak by ste čokoľvek potrebovali, tak www.marketlocator.sk, budeme sa na vás tešiť. Ďakujem ešte raz a príjemný deň prajem. Do počutia.